Časť financií prišla napríklad za hráčov bývalých, ktorých sme posunuli do prvých líg, do štátnych reprezentácií. Dostali sme nejaké dotácie na dievčatá, ktoré sme tu vychovali. A vy ste vtedy nechodili na ten zväz a nebili im na dvere, že my vám to vychovávame? Ale áno, chodili sme, určite áno. Chodili sme, ale nejak veľmi, veľmi nás, tie malé kluby nejak veľmi nepočúvali, že máme tu my nejaké také obrovské problémy s financiami, s financovaním chodu celého našho klubu. Samozrejme, peňazí nie je nikdy dosť, ale z tej podpory vieme fungovať. No, naša filozofia klubu je taká, že my sa niekde nehrnieme niekam do tých prvých líg žiackých, o žiakoch sa bavíme. My tu skromne vychovávame hráčov a hráčky v druhej lige. A tí najschopnejší, najtalentovanejší, tých posúvame smerom hore. To môžu potvrdiť aj kluby, ako je Spiska Nová Ves, klub Prešov, Košice, Poprad, pre ktoré sme vychovali veľké množstvo hráčov a hráčok. No sme mali. Sme mali klub. My v podstate momentálne máme len 3 družstva súťaží. Prípravku mladších žiakov, starších žiakov. V druhej lige to sú dvojročníky. Druhá liga, spojená druhá liga, junior dorast v podstate bola zrušená z dôvodu malého počtu prihlásených družstiev. I keď my sme 2 roky boli prihlásení, ale nemali sme v podstate s kým hrať. Môj apel ešte na predošlé vedenie zväzu, že by sa zlúčili druhé ligy, že by nebola štruktúra východ, stred, západ, ale aby sa to poriešilo východ, západ. Tak ten môj apel nebol vypočutý. Tým pádom druhá liga na východe, junior dorast, bola zrušená. A tým pádom ani naši žiaci už nedokázali sa posunúť vyššie, lebo nebolo kam. Odišli len tí najschopnejší a najlepší do tých vyšších extraligových klubov, ako Spiska a Prešov. No, náš najväčší problém je to, že momentálne v žiackých súťažiach sa odsúhlasila nová štruktúra žiackých súťaží, a to je tá pyramidová, tak ju nazveme. Pyramidová súťaž, v ktorej my ako Gelnica nevidíme moc priestoru pre nás, lebo ako som už vravel, naši žiaci, tí najlepší odchádzajú do vyšších súťaží, ako Spiska, Prešov, Poprad, Košice. A títo naši najlepší sa nám vracajú cez víkendy späť na hosťovanie do druhej ligy, aby sme vôbec mohli hrať tú súťaž. Nastáva situácia taká, že Gelnicu to môže aj potopiť, toto celé. Hej. Pokiaľ my pošleme našich talentovaných hráčov do tých vyšších súťaží, čo nemeníme im v tom braniť, alebo v podstate my tu, naša filozofia je taká, že chceme tu vychovávať hráčov a tých dobrých posielať do tých lepších klubov, vyšších, silnejších, tak zrazu zisťujeme, že keď títo odídu, tak my budeme mať obrovský problém naplniť počty, ktoré sú predpísané Slovenským zväzom do súťaže. A vy by ste potrebovali na udržanie toho, aby to fungovalo tak ako doteraz, alebo nejak inak, ale nie takto? My potrebujeme druhú ligu. Tak ako to bolo. Že by tí naši šikovní a dobrí hráči hrali, a hráčky samozrejme, lebo máme aj veľmi šikovné dievčatá, aby trénovali počas týždňa v tých silných kluboch a dobrých. Samozrejme aj u nás v Gelnici, oni trénujú aj u nás. Ale aby potom nám sa späť vrátili do tej našej súťaže, nám pomôcť, ako to bolo doteraz, a to bolo hosťovanie. A na to ste upozorňovali z vás? Samozrejme, x-krát. A aká bola reakcia od nich teda, že to neprijali, tento váš argument? Nemôžem povedať, že by neprijali, to vôbec nie. Skôr je ten problém taký, že všetko sa necháva na kongres. A kongres všetko schvaľuje. Samozrejme, tam také kluby, ako je Gelnica, Sabinov, hovorím za východ, hej, Rožňava. Teraz Vranov, nový klub, hej. Tak tam jednoducho tie veľké kluby s nami nie až tak moc, nechcem povedať, že komunikujú, ale... Môžu vás veľké kluby na kongrese položiť? No jednoznačne. Máte strach z toho, myslím hokejový strach z toho kongresu blížiaceho sa v júni, že ako dopadnete? No v podstate už je rozhodnuté, hej.
Tam je, že, nie, že máme strach, to nemôžem povedať, ale môže sa stať, ako som už naznačoval pred chvíľou, že ani nepostavíme niektoré družstvo. Lebo keď ho došleme našich dobrých preč, jak som už hovoril, určite im nebudeme braniť, tak my nenaberieme tých 15, lebo my máme hráčov, dá sa povedať, po celom východe. A to nie sa nejedná o jedného, dvoch ani troch, ale nám odchádzajú celé peťky, alebo aj viac. No a to vyzerá, že vás vlastne to nové vedenie, ktoré chcelo práve vychovávať aj nových hráčov, že vás položí vďaka kongresu? No, kto prišiel s tým nápadom? Už som raz zrával, že to nie je vec vedenia, ale kongresu. Hej. Tak jednoducho, keď to kongres tak schválí, a my môžeme darmo ruky zdvíhať za naše návrhy, tam to jednoducho sa nedá preraziť. Znamená to, že veľké kluby sú samostatní hráči v našom hokeji a idú bez ohľadu na to, čo by oni tým získali, tie veľké tak kluby? Nechcem povedať, že samostatní hráči, ale jednoducho oni to majú v rukách. A čo tým získajú oni? Že tých hráčov dostanú k sebe? No práve, že myslím si, že oni strácajú, oni to nechcú pochopiť. Toto, čo ja im hovorím. A čo im hovoríte? Veľké kluby nechcú pochopiť, že my sme tu na to, aby sme my vychovali šikovných chlapcov pre nich. A je to tak. A to nie, to nehovorím len o Gelnici, veď môžeme sa pozrieť na Sabinov. Veď aj teraz majú v extralígi vo finále, teda vo finále ešte nie, ale predpokladám, že aj vo finále budú mať svojich hráčov. Tak ako minulý rok mala Gelnica dvoch hráčov vo finále našej extralígy. Asi im to nedochádza, že sú to aj malé kluby. Aj tých treba sem tam počúvať. Lebo my vychovávame tých dobrých hokejistov z dedin a z malých miest. Hej. My ich vychovávame pre tie veľké. Mali by, ale niektorí to si aj uvedomujú. Napríklad teraz už tá Spiska, oni to už pochopili a s nimi momentálne vyzerá tá spolupráca veľmi dobre. To som sa chcela spýtať. Prišiel niekto niekedy vám poďakovať? Že ďakujeme. Máme tu výborného hráča. Za Miša Sersena prišiel niekto? Slovana určite nie. Určite nie. Aspoň o tom neviem. Keď budeme môcť, tak ešte aj naďalej budeme vychovávať tých dobrých chlapcov a dievčatá. Lebo viete, momentálne aj teraz máme aj v reprezentácii mládežnických. Keď ideme roky späť, tak určite pán prezident tu potvrdí, minimálne 20-30 hráčov hralo v mládežnických kategóriách. Hej. Najďalej to dotiaľ Mišo Sersenej, ktorý hral v KHL-ke, hral v Kanade v juniorských, v juniorských tímoch. Mali sme dievčatá, reprezentantky, Olinu Jablonovskú v 18-ke, keď tam bola brankárka, bola tam za hviezdu, dá sa povedať. Tá už momentálne nehrá. Ale máme tu ďalšiu, Lauru Mihalnikovú, ktorá už začína v tej 18-ke. A ešte ďalšiu máme, ktorá je velikánsky talent, už len čaká, kedy trošku podrastie. A verím tomu, že bude znova aj ona v reprezentácii. Aj pred rokom ešte sme mali v 16-ke chlapcov, v 18-ke sme mali chlapcov. Takže verím, že aj naďalej to tak bude fungovať, že dokážeme vychovať aj ďalších. Ale mám veľké obavy, že keď pôjdeme tým pyramidovým systémom, že sa to celé zastaví. Podľa môjho názoru, každopádne by riadenie súťaži mal prevziať zväz. Ale jednoducho so všetkým prevziať zväz. Žiadne, že kongres alebo... Veď musí niekto nastaviť metodiku. Hej. Tú metodiku musia nastaviť nejakí odborníci. Hej. My nemôžeme nastaviť nejakú metodiku na zväze a potom ju dávať schvaľovať na nejaký kongres. Tam samozrejme, jak som spomínal, keď sa veľké kluby kvázi dohodnú, tak jednoducho môžeme my mať metodiku, aký chceme. Hej. Jednoducho metodiku štruktúru súťaži musí prevziať zväz a musí ju určiť a jednoducho určiť na určité obdobie, zistiť, či je to dobré alebo nie. Môže byť, že aj tí metodici sa môžu miliť a nemusí to byť nastavené správne. Hej, ale treba dať tomu čas, nemôžeme to meniť každý rok. Určite to chcú nastaviť aj Jevula, nemôžem povedať, že nie, určite nie. Len vravím, stále to posledné slovo má kongres. Stále. A keby si teraz... Ďalej môžem povedať, že mne napríklad vadí, keď si sa ma pýtali v náš klube. Mne napríklad vadí, že súťaže začínajú v septembri. Z môjho pohľadu, ale to je môj pohľad. Niekto sa na to pozerá celkom inač. Úplne je zvratené, že súťaže detí začínajú v septembri. Prečo? Tak keď začínajú súťaže v septembri, tak minimálne v auguste musia trénovať. Z môjho pohľadu tie deti majú v auguste mať prázdniny a nie trénovať. My kľudne začínajme sezónu v októbri a končme ju niekedy koncom apríla. Ale
keď trošku sa do toho, ste sa určite do toho pozreli, tak ste videli, že prvé žiacke súťaže začínajú na začiatku septembra a ešte nekončí, ešte nezačína marec a už polka družstiev nehrá žiackých. To zas musím povedať aj na to nové vedenie. Kým za starého vedenia sme tu skoro nikoho nevideli. Môžete sa tu obzrieť, tu máme nejakú fotogalériu dorasteneckého turnaja. Memoriál Petra Bindasa, ktorý mal 20-ročnú históriu. Bol to jeden z najväčších dorasteneckých turnajov na Slovensku. Tak vtedy, keď sme to organizovali, tak sem tam tu prišiel niekto zo zväzu. Mimo tohto turnaja. Asi nikto, predpokladám. Že by tak nás niekto prišiel pozrieť, možno sa mýlim, možno to bol niekto raz alebo dvakrát. Ale v starých štruktúrach zväzu sme mali aj človeka, ktorý mal na starosti hokejovú infraštruktúru, bol tam 3 volebné obdobia. A samozrejme Gelnica ani jedinýkrát tu nebol. Keď viem, že chodil do Košíc, do Popradu, čo už tu bolo len naskok. Ja, ako nastúpilo nové vedenie, tak môžem tu prehlásiť, že možno do 2-3 mesiacov sa zrobil monitoring všetkých štadiónov na Slovensku. Boli aj u nás. Všetko si pozreli, videli, jak to tu funguje, v akom stave je náš štadión. Potom mesto zapracovalo. 800 000 eur investovalo do chladenia, do kompletnej rekonštrukcie a výmeny. Na základe toho, že nové vedenie videlo, že mesto má zaujímavé hokej, tak nám dalo jednu dotáciu o výške 250 000, za ktorú sme zrekonštruovali túto budovu. Čiže v tomto momente môžeme povedať, že štadión je celkom slušne zrekonštruovaný, ale pripravený do ďalšej fázy. My robíme všetko, čo sa dá pre hráčov, pre fanúšikov. Za poslednú dobu sme tu postavili nejaké malé tribúnky, ktoré chýbali. Sú síce malé, ale sú. Postavili sme im tam strelnicu pre deti, ktorá tiež je celkom na slušnej úrovni. Teraz aspoň mám taký pocit. Majú k dispozícii všetko. Treba aj túto miestnosť. Keď rodičia sa chcú s deťmi, si tu chcú posedieť a chcú si tu zrobiť, ako príklad poviem, nejaký záverečnú rozlúčku, nemáme problém, aby sme im to poskytli všetko. Myslím si, že rodičia sú spokojní, no, až na niektoré výnimky, to sú ľudia, ktorí nebudú spokojní nikdy a s ničím. No my ako klub pre deti vytvárame všetky podmienky, ktoré sú potrebné preto, aby tie deti mohli prísť k nám hrať. U nás, keď príde rodič a povie, že chcem k vám doniesť dieťa, ale jednoducho na to nemám, ale radi by sme ho tu dali, tak u nás bezplatne dostane všetko. Všetko, čo len potrebuje hokejista. To môžete kľudne sa spýtať. U nás 70% detí je oblečených našej výstroji. Maďari sú podporovaní vládou vo veľkom. To nám sa len sníva takých peniazov, aké sú v Maďarsku. To vidíme aj my. My máme celkom slušnú spoluprácu tu hneď za hranicami s klubom z Miškolca. Roky. By som povedal, že ešte nejakých 10 rokov späť bola spolupráca fantastická. To bola najlepšia spolupráca so zahraničným klubom. Ale oni sa posúvajú tak ďaleko a tak rýchlo, že tá spolupráca už teraz pociťujem, že oni už ani nemajú potrebu tak sa nejak kontaktovať na Gelnicu. I keď to stále ešte nie je celkom zlé, ale už to nie je tak, ako bolo. Ja už vidím, že oni spolupracujú s klubami zo západnej Európy, s Rusmi. Už nemajú až takú potrebu sa spájať alebo s nami nejaké tie turnaje robiť. A je to všetko o peniazoch? No, v tomto prípade asi áno. Lebo a čo my jednoducho už nie sme na takej úrovni, ako by sa to možno požadovalo. A čo tam nie je o peniazoch v tom Maďarsku? Majú niečo iné ako my, hokejová krajina? Tak my ako hokejová krajina, my sme určite stále pred nimi ako hokejisti. Stále. Toto, o čom rozprávame, momentálne o peniazoch. Tam. No, oni nemajú problém, hej, keď sa rozhodnú, že pôjdu s deťmi na turnaj do Švajčiarska, do Nemecka, do Čech. Nemajú žiaden problém. Hej.
A samozrejme to funguje na takej báze, že oni prídu, teda my ideme tam na turnaj, oni prídu k nám, taká výmena aj. Si tak vymieňame družstva. No, zrazu sme zistili, že oni radšej idú do Švajčiarska na turnaj, alebo do Nemecka, alebo do Rakúska, ako keby mali prísť k nám. Hej. V tých žiackých kategóriách nie je až taký veľký rozdiel výkonnostný. No ale keď idú do Nemecka, tak je to pre nich iný zažitok, ako keď majú prísť do Galnice, alebo ja neviem, do iných klubov na Slovensku.